Momentálne čas 10:15, za 15 minút je tréning. Momentálne neviem, kto má tréning, lebo trošku také propozície sú to divne napísané, že 10:30 začína tréning, ale nie je nikoho tréning. 11:30 sú preteky už, mal byť začiatok. Sa mi zdá, že sa ide na 3 jazdy a finálka, aj to asi súčet ide. No, čiže bude to ešte zaujímavé, ako docela sa teším. Je tam taký, nie že stres, ale taký stále prvá jazda. Taký menší stres pre tou prvou jazdou, ale to je fakt maličkosť. Po tej prvej jazde už to bude úplne ináč. Takže vidíme sa potom. Sus. Pridaj Kiko! Momentálne stav preteku, už po druhej jazde, prvá jazda mi vypala noha na štarte, toto posledný, 7 sme v kategórii. Druhá jazda, teraz som dojazdil, som išiel z dvojky hneď a 5. som bol, čiže fajnovo teraz. Ešte tretia jazda, finálka, mal by sa ísť na súčet a uvidím, jak to pôjde. Teplo fest a trošku cítim únavu a dúfam, že to bude lepšie a lepšie.
Semana, ahí están. Camiseta amarilla para él. Normalmente va así, La victoria para Cristiano Cruz. Foi fora. É, conseguiu pra lá. Máme už po preteku, išli sa iba 2 jazdy, tretia finálová. Prvá vôbec nevyšla, jak som hovoril, som vypol nohu, zle odštartoval. Druhá jazda už lepšie, tam som vlastne skončil 5. A potom sa tretia nešla a išla sa finálová hneď. Finálová jazda nedopadla podľa predstav, chcel som ju aspoň zajazdiť, aspoň tak, jak tú druhú. Ale nevydalo, musím viac potrénovať ešte. Bol to samozrejme taký tréningový pretek, že jak na tom sme a tak, ale musím ešte viac potrénovať. Štarty som mal aj celkom fajn, hlavne tam išlo aj o tie skoky a techniku a hlavne silu. Technika by ešte aj tak bola, ale tá sila tam zaostáva. Že treba doladiť to, čo chýba a ideme ďalej, hlava hore.